Mám skúsenosť, že dievča, ktoré žije svoj dar čistoty, dokáže priviesť chlapca k Bohu, aj keď bol ateista. Čo ti hovorí Boh cez telo dievčaťa, cez telo chlapca? Aký odkaz nám on nechal? Stvoriteľ spôsobil aj vzájomnú príťažlivosť. Čiže v nás sú túžby, ktoré nám Boh dal. Ak je muž stvorený pre ženu a žena pre muža, tak je to napísaný list mužovi v žene. A list pre ženu v mužovi. Je to niečo, čo stvoriteľ vymyslel. Čiže on nám dal našu podobu. Je dôležité sa naučiť čítať ten list. Rozumieť mu. Stvoriteľ je geniálny, pretože si nevedia predstaviť lepšie ženu, ako vyzerá. Ženu. To by muž ani lepšie nevymyslel. A presne taká je stvorená, po akej túži. Ešte do jeho srdca vložil tú túžbu po takej žene, aká je. A naopak. Čiže ten súlad je vymyslený stvoriteľom. Ak sa naučí čítať to, čo napísané v nej, bude ju vedieť milovať a chrániť. Keď budeš vzácna, tak ťa bude volať drahá. Ak budeš lacná, nazve ťa inač. Pre chalana, ktorý je neveriaci, je dievča Bohom. Povie, ty moja láska, ja Boha neverím, ale ty si moje všetko. Bez teba môj život stratí zmysel. To ti všetko môže narozprávať, pretože nepoznám Boha. Nepoznám Boha. Ale ak ty žiješ tú svoju úctu k sebe, on v tebe môže nachádzať Boha. Je to veľmi dôležité byť čistou. Lebo tvoje telo rozpráva o Bohu. Lebo ty si chrámom, ktorý si on má uctiť. Jedno dievča mi hovorí, tiež mal vzťah a ona žila veľmi pekný, duchovný život, čistý život. Ale potom vytvorila si vzťah s ateistom a začali nečisté dotyky. Nemali pomer, ale povedala mi, že sa jej vysmieva, ty kresťanka. Tak plakala. Ťažko ho privedie k Bohu, pretože dovolila poznávať niečo, čo je dovolené iba manželovi. Keď mu podala, toto nemôžem, lebo chcem byť vernou manželkou. To nemôže tebe patriť. Iba môj manžel by bol schopný v nej uctiť si Boha. Ale on tam prišiel a zistil, že tam Boh nie je. Čiže ten svetostánok lásky zrazu zistil, že je prázdny.
Preto je veľmi dôležité, aby žena mala úctu k sebe, lebo celé jej telo rozpráva o Bohu. A je telo chrámom Ducha Svätého. A telo ženy, jej telo je chrámom lásky, kde sa má počať nový život. Musí byť zapečatená a chránená. Ak sa stalo, že ten chrám bol poškodený, môže byť opäť pannou. Môže byť opäť pannou. Ale to potrebuje, lebo je dievča. Potrebuje vedomie dáru, vedomie panenstva, vedomie, že som krásna. Lebo to je dokonalosť na žene. Tento dar. Tento dar. Ja tomu hovorím, že dievčatá, vy máte ochranu. To ti Boh stal. Najkrajšia ochrana je panenstvo Pána. A on ťa chráni. Priamo týmto ťa chráni. A nemusíš sa báť tehotenstva. Nemusíš sa báť, že by ťa zneúctil, pretože si čistá. Teba si môže len uctiť. Nech poboská ruku, ličko, čielko. Ja som chrámom lásky. Budeš ma chrániť? Povedz mu, nech ťa chráni. Nech ti neublíži. Pretože chceš byť vzácna a nelacná. Keď budeš vzácna, tak ťa bude volať drahá. Ak budeš lacná, nazve ťa inač. Dievča, ktoré žije svoj dar čistoty, dokáže priviesť chlapca k Bohu, aj keď bol ateista.